Dobrý deň. 5, 4, 3, 22, 16. V aute celá crew, chlapci, ktorí menia hru. Playko. Čo si dostal? PlayStation? Ja, Playko. Ja som počul mlieko. Recording stopped. Aktuálne je nejakých 11:20 alebo niečo také. Máme po podcastoch a máme po webinári pre klientov, ako si nastavať cieľe na budúci rok, keďže končí rok a veľa ľudí premýšľa, čo bude robiť ďalej. Čiže urobili sme im webinár, veľmi komplexný a tešíme sa na ich reakcie a ako si naplánujú rok. A on nám k tomu nič nepovie, špekulant jeden. A na jedenie by ťa bolo. Prečítaj si túto správu celú. Aj moju odpoveď. Teraz, aký rozdiel myslím? Aký to je rozdiel to, že niekto pribere 2 kg alebo má na váhe o 2 kg viac? No samozrejme, je to obrovský rozdiel a to taký, že ty môžeš mať na váhe 2 kg viac, ale nemusí to znamenať, že si tie 2 kg pribrala. Pretože po Vianociach, keď máš nejaké sladké, máš iné jedlá, máš viacej soli, máš viacej sladkého, viacej sacharidov a tak ďalej, je jasné, že budeš mať 2 kg viacej. To je úplne normálne, každý to tak má. Niekto má kilo, niekto nemá vôbec, niekto má 2. A je to úplne normálne a nezáleží na tom. Nemusíš vôbec stresovať, nepribral si, máš možno trošku na váhe viacej. Do týždňa to je preč. Ako náhle sa vrátiš do režimu, budeš robiť opäť nastavené veci, si tam a všetko je v úplnom poriadku. Ja mám šal, či ty máš šal? Nemám šal. To sú tie chemtrails. Chcú nás otráviť. Spúšťajú na nás z lietadiel jed. Vo Vážci sú chodníky, nikde inde. Taste test. Nespadni, prosím. Dosť. Naspäť. Neviem. Poď, ideme. OK, takže špagety sa varia a o čom by som chcel povedať narýchlo v tomto vlogu alebo takejto rýchlej ukážke môjho dňa je to, prečo sme robili ten webinár pre klientov a o čom sme tam rozprávali. Čiže bol to webinár, kde sme si prechádzali nastavenie cieľov a ukazovali sme klientom vlastne, ako chceme, aby si oni nastavili ciele na nejaký ten rok 2025, nastavili si niečo, čo chcú dosiahnuť. A aby to nebolo o tom, že chcem schudnúť, chcem sa cítiť lepšie, pretože to sú tak všeobecné ciele, ako všeobecnejšie to už je
reálne byť nemôže, lebo toto sú veci, ktoré proste chce každý jeden človek na svete. Každý sa chce cítiť lepšie, každý chce vyzerať lepšie, ale čo ďalej? Čo viac je za tým? Toto není to, že toto ťa postaví z postele, keď ti bude najhoršie. Choď ďalej, choď naozaj hlbšie za tým, ak si budeš nastavovať nejaké ciele. Ja to odporúčam naozaj každému. Ja robím to už dosť dlho, že si to takto robím. Myslím, že nejaký rok 2019-20 bolo, kedy som si to začal takto robiť, že som si začal spisovať nejak to, čo chcem dosiahnuť, prečo to chcem dosiahnuť, kto som, možno aj to, aké je tvoje poslanie v živote, alebo kým chceš byť, čo by si robil, keby peniaze nehrali proste žiadnu rolu, keby máš neobmedzené množstvo peňazí, čo by si robil, čo by si robila, ako by sa správal a proste to je to, čo ty chceš byť a to, čo by si mal byť a za čím by si mal ísť. Nehrám sa na teraz nejakého guru v mentálnom coachingu alebo niečo také, ale sú to naozaj také veci, ktoré keď si zvedomíš, bude oveľa jednoduchšie pre teba plniť aj tie fitnessové ciele, lebo väčšinou nadväzujú na seba nejakým štýlom, pretože ak je tvoje poslanie byť najlepšia mama na svete, tak asi tam bude trošku hrať v tom aj, že sa chceš cítiť dobre, chceš popri nich stíhať popri deťoch, chceš behať za nimi, hrať sa s nimi. Není to len o tom naozaj, že teraz chudnem a ukazuje tam nejaké menšie číselko na váhe a zrazu som spokojná. Nie, a uvedomíš si, že to tak nie je. Ani keď sa na tú váhu dostaneš, uvedomíš si, že to nie je len o tom. A niekedy by som povedal skôr, že to nie je vôbec o tom. Hej, že môže ti byť úplne ukradnuté, že aké číselko tam bude ukazovať, ak sa budeš cítiť dobre. Chcem byť úspešný. Dobre, čo pre teba znamená úspech? Rozpisuj to. Dostan sa ďalej. Dostan sa hlbšie. Ďalej. Nastav si nejaké ciele vo fitness. Čo chceš robiť? Čo chceš dosiahnuť? Možno ako chceš vyzerať? Dokedy tak chceš vyzerať? Na ten rok si stanov tie ciele, že dobre, do leta toto a toto napríklad. Ďalej. Čo potrebuješ robiť preto, aby si ho dosiahla? A opäť vypisujem si veci. Nie také, že potrebujem sa hýbať viac a jesť menej. To keby sa spýtam na ulici každého druhého človeka, alebo každého, koho by som sa spýtal, že čo potrebujem preto, aby som schudol. Každý mi povie, že hýb sa viac, jedz menej. To je proste základná logika, to vedia všetci. Čiže presne tie kroky si napíš si, čo chcem robiť, koľko robím teraz, koľko chcem robiť na konci roka, ako sa tam chcem dostať, čo budem robiť preto. Hej, chcem viacej krokovať. Prečo chcem viacej krokovať? Lebo chcem schudnúť, lebo chcem toto. Ako to dosiahnem? A už si píšem, kde mám na to priestor, hľadám si, premýšľam nad tým. Viem sa ísť ráno prejsť, viem stať trošku skôr, viem ísť radšej večer, viem ísť cez obedovú prestávku sa prejsť, urobiť nejaké kroky. Keď cvičím sa, viem poprechádzať po fitku. Ako to dosiahneš presne ty? Hej, čiže toto sú také veci, na ktoré by si sa mal zamerať. Čo chcem dosiahnuť? Prečo to chcem dosiahnuť? Ako to chcem dosiahnuť? Krok za krokom. Vypisujem si tie veci. Idem jedna za druhou. Nech ti to trvá kľudne aj hodiny. Keď máš víziu, za čím chceš ísť, je to potom oveľa jednoduchšie robiť. Nie je také, že teraz začnem ráno vstanem o 4:00, pôjdem sa otužovať, potom budem meditovať, potom si zacvičím, potom začnem pripravovať deti do školy, potom ja idem do práce, alebo ešte predtým im pripravím 10:00, idem do práce. Cez obedovú prestávku sa pôjdem prejsť. Obed budem mať nachystaný, nakrabičkované, dorobím v práci, idem po deti, vrátim sa domov, idem behať na 2 hodiny, potom večer opäť meditácia 2-hodinová a ešte nejaký biznis popri tom večer, lebo mám hodinu času. Nech je to reálne, aký to bude mať zmysel opäť. Hej, dáš si obrovské ciele, ktoré nemáš ako splniť a zase skončíš. Zatím pohodím dá. Hotovo. Konec. Nastav si ciele. Dobrú noc.